UNESCO je svetová organizácia, ktorá vytvára zoznam svetového kultúrneho a prírodného dedičstva národov z celého sveta. Nachádzajú sa tu rôzne kultúrne pamiatky a prírodné vzácnosti aj z našej krajiny. V zozname máme zapísané napríklad historické centrum Banskej Štiavnice, výnimočné jaskyne Slovenského krasu, najväčší hrad v strednej Európe Spišský hrad, Spišské podhradie, Karpatské bukové pralesy či drevené kostolíky na severovýchode Slovenska. V zozname svetového kultúrneho a prírodného dedičstva je zapísaná aj historická časť mesta Bardejov s klenotmi mesta, kostolom svätého Egídia, mestskou radnicou a mešťanskými domami obkolesujúcimi trhové námestie postavenými v renesančnom a barokovom slohu. Levoča predstavuje jeden z najstarších a najhodnotnejších pamiatkových miest na Slovensku. Spišský hrad, Spišská kapitula a samotná Levoča sú dokladom vývoja samostatných stredovekých sídel, aké sa nikde inde v takomto stave nezachovali. Sú zachované vo svojej úplnej, nezmenenej a autentickej podobe. Do zoznamu UNESCO patrí napríklad aj drevený artikulárny evanielický kostol v Hronseku v Banskobystrickom okrese. Pochádza z roku 1726 a je zasadený do nádherného prostredia košatých líp. Okrem osobitej architektúry je kostol zaujímavý aj tým, že sa v ňom zosobášil štúrovský básnik Andrej Sládkovič s Hronsečankou Júliou Senkovičovou.